Nazdar ľudia, moje meno je Andrej, pri novom videu, v dnešnom videu zahráme znova Among the Sleep, tento je tretí let's play na túto hru. Zmenilo sa nám aj pozadie, keď zapíname tú hru. Ďakujem za ohlasy, ktorí ste do nového videa, fakt to vážim. No a poďme na to, skončili sme to. Where are we? Som si minulé nevšimol. Ja si tam trošku vlastnejšie. Mal by som sa trochu pohnúť v tých častiach, mal by som sa trochu pohnúť v tých častiach, pretože strašne dlho trvajú a potom to strašne dlho exportuje. Ale aspoň to nemusím zľako editovať, pretože keď dačo zeditujem, tak... Teda, keď dačo vynechám. Keď dačo zeditujem, tak to vlastne vynechám potom dačo z tej časti a to je úplne na hovno, takže... Takže tak. Whoa, over there. It looks like another memory across that bridge. Tak, to som pod zemi? Asi hej. Kamo to, čo sú za veľké korene? Idem ísť. Super. Kľúzačka. Jipí. A vlastne my skončili... Tuto. Is there a way up this tower? To už. To máme si zbierať, myslím, že to musím dávať sem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a mám 2. Dobre. Vyzerá to docela strašidelné, ako no cap. Kam ja som aj bojím, keď sa to rozsvietilo, len druhý taký zvuk. Tu mám ísť? No asi. Nikde inde mi to nehovorí. Tam je ďalší, berme. Ne, prosím. Shh. We should be careful. Ďakujem, že to hovoríš, aby som bez teba nevedel. Ja sa bojím. Ne, dávaj. Kam, prečo sa tu... Nemaň. Môj zdrhaj do toho kruvie a schovávaj sa. Počujem tie fuky. Aha, tam sa máme dostať. Alebo nie? Alebo že by som to mohol zobrať stať, ale... Svodiť to nemôžem. Otvoriť to tiež nemôžem. Čo to vidím? Nejaké koliesko. To je asi... Tak zobrať. No jo. Ja som genius. Ne. Otvor to. Racho. Otvor. To úplne. Dobre. Obrázky. A tie obrázky sa nám dojde. Ono začal hýbať. Ono to... Zľako to je ksovi. Oni sa... Takže tam som ísť. Už vidím asi cestu. To asi nechám tak. Ja si v tme, tak mi začne buchať srdce a musím ubieť. Nazdar som, kamo to zase strašne. Nazdar. Tak toto slovo tu určite nebola, kamo. No, ale slovo tu srdci nepočujem nič asi. No? We're trapped! Budeš ticho už. This place creeps me out. I hope your mother is okay. I hope too. Dobre, teraz musím... Kamo, ja to vidím, že to spadne. Ja to vidím, jak to spadne. Ber to a zraj naspäť. Tak toto... Mám byť jumpscare. Ja neviem napadnúť sa. Dobre. Mám byť jumpscare? Dobre, toto vyzerá hrozne. Nie. Patrne. Koľko máme? 1, 2, 3, 4, 5. Ešte nám jeden chýba. No kde? Strašne otvorené to tu je normálne.
divný. Čo? Ešte jeden. Kamu, ale kde? Tam znám. Ja som úplne stretený. Ja neviem, ale on sa na mňa pozerá. Nazdar. Okej, dobre, počkaj. Jipi! Dobre, tak nenašiel som sovu a našiel som toto, že sme dosť hore aj potom. Späť po 2,5 hodiny hľadaní som zistil, že mám ísť sem, aby som tam proste získal. Nebolo to nič zaujímavé, takže nebolo. Začal ďalej, ja sa začnem báť. Hej, dobre. Nechce. Nazdar. Ideme už. Okay, teraz to už musí držať. Paráda. Dobre, chod dovnútra. Rýchlo, chod dovnútra! Kamo? Počuj ma. Tu je taká retardácia normálne. Som sa tam zasekol o nič. Dobre, takže už sme hore. Bola dlhá cesta. Dlhá, bicyklik. A obrázok. A bicyklik, jak som hovoril. Či jaká BMX-ka. Bracho, ty jak vieš, ja bicykli už. Dobre, toto, ja vidím, že to spadne, dúfam, že to nespadne. Nepadaj, prosím. Neutekaj. Och, sme tam, dobre. Do you want to hear the melody again? All right, one more time. Then it's time for bed. Ja kričal na mňa, že it's time for bed. Ne. Ešte ja som ani sa nesám vrátiť, ale dobre, že sa vrátil. Ne. Okej, pôjdeš jen. Oh, finally. We must be getting closer. Okej, poďme. Už nechcem zraziť. Maj sa. Takže, We made it back. Super. Vidím. We have to find a way to safety. Find a way out of this mess. Je to tak, musíme sa naspiť. Díky za zároveň príznaky, že si mi otvorili dvere. She must be so worried about you. Vyzerá strašidelné, máš to otvorené oči. Don't be afraid. You and me will work this all out together. To sa nerozobrať? Čo tu tady bude? Nič. Dobre, teraz si ma cestu aj tu. Tak, pre istotu, keby náhodou sa dostala. Ej, ne. Víš tak. Ne. Je to buchnuté, alebo? Čo to? Je. A konečne. A točíme kolísko. Potrebuje to strubiť. A chcem, že si pôjde sem. Yes, she sounds Dobre, clearer bol now, som tesne. don't you think? Ani ne. Aha, mám to kliknúť, sorry. Ne, portál. Come on, we have no time to lose. No, dobre, máme time to lose, lebo končím video. Ďakujem za pozornosť tohto videa, čo ste si užili. Bolo to trochu kratšie dneska, ale ja už som tu dlho strávil čas na to, aby som našiel vôbec jednu vec, takže ďakujem, že ste pozerali toto video. Nezabudnite like, odber, zdieľať video, komentujte. A teším sa na vás na budúcej. Nazdar.